aby ten... Ešte som stále... A však my sa len porozprávame, ja už dám potom mikrofón. Aby naozaj ten make-up teda vydržal celú noc, keď tá nevesta bude tancovať, bude robiť divadlo pred tými svadobčanmi. To tak býva. Určite, väčšinou sa bavia všetci, okrem ženicha a nevesty na svadbe, teda niekedy. Tak dajme také tie tipy a triky. Takže ten liftingový krémik na napnutie pokožky, ako sme už hovorili. No a potom je dôležité si zistiť, či tá žena má, alebo teda nevesta budúca má tendenciu červenieť. Ak má tendenciu červenieť napríklad líčka, alebo nožtiek, alebo samozrejme brada môže červenieť, alebo ak má žilky popraskané na tváričke, je veľmi vhodné použiť zelený korekčný krém na stiahnutie červene. Tie kamufláže nám umocnia to, že ten krycí krém dlhšie vydrží. A samozrejme neprerazí nám tá červeň spod toho krycieho krémiku. Potom aplikujeme krycí krém, púder na fixáciu make-upu a samozrejme všetky tiene dávame vo viacerých vrstvách. A veľmi dôležité je potom na konci fixátor make-upu. Ako máte lak na vlasy, čo vám udrží ten účesť, teda mal by do rána. A u Anešky Štefekovej 100% aj týždeň, keby sa tá žena nešla umyť, tak takisto je fixátor make-upu. To znamená, že už keď je žena má nalepené riasy, trsy, potom použijem fixátor make-upu, ktorý zafixuje ten make-up. No a spomínala som tie trsy a riasy, tak s tými trsami, keď tie očka sú blízko pri sebe, alebo teda tá tvárička je široká, očka sú vnútri, tak dajú sa krásne roztiahnuť s linkami a tie trsy nemusím dávať medzi riasy pôvodné, ale môžem ich dávať do tej linky. To znamená, že krásne viem otvoriť oči. To je vynikajúca vec, ako to fakt to je super. No dobre, máme už krásnu nevestu, ale teraz čo ženich? Aj on by mohol byť pekný. Určite. To je veľmi dôležité, že keď ličíme nevestu, treba si, keď ide dvojica niekde, tak nevesta teda ide s tým ženichom teda. Obyčajne. Mala by. Teda môže už sú tie svadby aj také, že žena so ženou, ale tak to nebude riešiť tu na. Ale dobre, no. Vráťme sa teda k pôvodnej otázke. Čo teda muži aj oni chcú byť pekní na svadbe, alebo mali by byť možno? Aby nepokázali tú fotku. Určite aj chlapov treba premake-upovať, lebo predstavte si, akú má dispozíciu. Keď ten chlap je zase taký, že vyzerá ako krieda, tak tá nevesta má perfektné červené líčka, je taká červené, živé líca, je taká osviežená a ten chlap vyzerá, že je chudák, že zhrozený celý, že si ju bere. No tak teda, keď tá nevesta nechce, aby ten ženík vyzeral, tak je lepšie ho troška oživiť. A zase naopak, keď predstavte si, že svadba je v zime a teraz on chudák príde zvonka do nutra, tam je vonka je minus 20, vnútri je plus 40. A no, tak samozrejme očervenie nevesta je ako porcelánová bábika, on je tam ako moriak. No, tak ako s ním teda si poradiť? Normálne robíme make-up samozrejme. Koľko znesie, toľko znesie a mám skúsenosť, že chlapi sa dajú veľmi radi nahovoriť. Už keď sú tam prídu po nevestu, skontrolujem situáciu a berú to úplne v pohode a normálne mám problém, že vyhodiť ich od fotografa, že teda aj nevesta sama chce mať fotky, minulé som mať aj ženík sám fotky spravené. No, takže keď bol taký fešák, tak určite áno, potom premake-upovaný a samozrejme môžu sa riasy vytočiť a tak ďalej. Napríklad sú svetlé typy, kde majú svetlé riasy, tak sa môže aj, nehovorím, že špirálov, ale s linkou môžu sa robiť riasy, hej. Že je to dobré, že sú rovnako výrazní spolu. A hovorím, že na tej svadbe fotky ostanú celý život a to je dôležité. A ešte potom je veľmi dôležitá vec, že keď sa berú dvaja a majú vekový rozdiel, to znamená, že nevesta môže byť staršia, ženík mladší. To znamená, áno, že nevestu treba urobiť dievčenskú. A naopak, keď je zase ženík starší od 30 rokov, dajme tomu nevesta je ako 15-ka, tak nie je zle, keď tá nevesta vyzerá, ako 15-ka. Neposielate na plastiku, hej? Nie, netreba. Ako tento prípad je úplne super. Teda myslím, čo sa týka vizáže, lebo ja si môžem tú nevestu, môžem pridať na veku, takže toto je veľmi dobré rešpektovať, že ako vyzerá ženík. Keď je pevný a nevesta je úplne útlučka, tak sa dajú spraviť divy aj s líčením, že môže vyzerať, že je živší a že nie je tam pri ňom taká, že ako špárat. No a toto ma zaujalo, ako sa teda dá pridať na veku? Prvá otázka, druhú položím potom. Dobre. Pridať na veku nevesti sa dá, že použijem, je to od prípadu k prípadu. Je to fakt od prípadu k prípadu, lebo zase môžem povedať, že živšími otieňmi, ale keď tá žena je utiahnutá, tak zase tie živšie otiene ho môžu zabiť. Takže je to od prípadu k prípadu, ale dá sa to robiť aj vlasmi, aj šatami, aj líčením. Je to najlepšie, keď je to poradenstvo pre tou svadbou, keď je urobené poradenstvo, že prídu sa, porozprávajú sa tí ľudia, prediskutujeme aj kyticu, dajme tomu, to je veľmi dôležité, ženík je vysoký, nevesta je malá, aj tam sa dá strašná pomoc, kytica, že je previsnutá, predĺží optický postavu, šaty môžu predĺžiť postavu, samozrejme topánky, veľa spravia účes sa dá urobiť dohora. Tam s účesom ako spolupráca, kaďarník vizážista 400 je veľmi dôležitá. Tam sa dá urobiť divy. A pridať na veku výraznejšie farby by som povedala, alebo intenzívnejšie líčenie. Určite pridať na veku. A zase keď je
Ťažko povedať fakt, lebo každá farba môže aj pridať na veku, aj ubrať na veku. Podľa toho fakt ako to je asi fakt najlepšie komentovať obrázkami. Jasné, je to individuálne, ale aspoň nejaké všeobecné pravidlá platia, povedzme tie výraznejšie farby asi. Určite. A tak ale teraz, keby chcela byť nevesta mladšou, lebo si berie teda povedzme mladšieho muža, manžela? Mladšia. Také základné, áno, také základné triky, ako jasne vraveli ste, že to od prípadu k prípadu každý je individuálny, ale možno také všeobecné veci určite platia, lebo musia. Určite musí vydať sviežo, to znamená, aby bola svieža, aby tam neboli ťažké farby. Hej, dáme tomu tmavo hnedá, keď má hnedé obočie, hnedé vlasy, padnuté viečka, tak to samozrejme pridá na veku. Takže sviežejších farieb sa netreba bať. Ženy sa boja sviežejších farieb. Takže keď je zrelšia, netreba sa bať svetlúčko zelenej, svetlúčko ružovej, kombinácii s niečím. Červená farba je vynikajúca. Červená farba je úžasná. Teraz budete mať jednu nevestu, ktorá je robená takými sviežými farbami a určite to odobere z rokov, 100%. Takže sviežosť, aj bola svieža. Dobre, ja už som takú poslednú, necháme svadby svadbami, ale úplne len všeobecne takému líčeniu. Keď sa chce žena namalovať do práce, dobre vyzerať, tak tiež by sme mohli dať také tipy a triky. Už mám tiky. Čo vlastne je aj povedzme také aj v súčasnosti, ale čo naozaj nepokazí, ale skôr tej žene pomôže, lebo môžeme aj hovoriť o tom, že každá žena chce naozaj vyzerať sviežo, najmä po víkende, keď si niekde vyrazí, tak chce prísť do roboty naozaj dobre vyzerajúca. Takže tam sú tiež rôzne vekové kategórie. To znamená, ale nikdy žena neurobí zle, keď má spravený dobrý podklad a stačí už len špirála, zvýraznené troška obočie. Keď sú napríklad vačky pod očami, netreba moc make-upu, lebo ženy nemajú moc radi make-upu. Takže treba použiť ľahší make-up, ale napríklad tie kruhy pod očami krásne odstrániť nie korektorom pod oči, lebo napríklad keď sú tam ešte aj vačky, tak môžu sa zväčšiť tie vačky. To znamená, že tým, že si troška zvýrazní obočie, tak odpúta pozornosť od kruhov pod očami a od vačkov. To je super vec. Takže tým, že napríklad my líčime obočie, odpútame pozornosť od vačkov. Tým, že robíme farbu rúžu nejakú si zvolíme, tak zvýrazníme farbu dúhovky. A toto treba rešpektovať. Super sú akcie rôzne, ktoré organizujeme, kde sú vizážisti líčime zdarma. Máme to tak raz za mesiac približne takúto akciu. A to je výborná vec, lebo tam si veľa vizážistov. Každý radí svojím spôsobom. A ja hovorím, že každá žena je jedinečná a osobitá a každá si z toho, čo je ten vizážista poradí, môže zobrať k sebe to také čo si myslí. Takže nepokaziť so špirálkou, zľahka tienik iba k riasam, napríklad na optické zústenie rias. A zľahka obočie, zľahka líčka. Ženy nad 30 rokov, 35, dajme tomu, už tie líca spravia veľa, oživia strašne. Takže tam stačí, dajme tomu len lícenka živá a už tá žena pôsobí dobre. Moc by som výrazný rúž treba udržiať počas celého dňa. Takže ak nechce mať starosti s tým, že udržiava pery, tak potom taký nenápadnejší rúžik, dajme tomu. A mňa ešte zaujalo, že ako sa dajú zvýrazniť tie riasy? Tam ste vraveli niečo s tieňom, špirálou, to stieň. Takto, riasy, keď sú reči napríklad, tak tým, že dáte, dajme tomu hnedý tieň, keď sú hnedé riasy, naberte si hnedý tieň s takým jemným šečekom, a prejdete s ním pomedzi tie riasy, tak tie riasy sa zdajú, že sú hustejšie. To je vynikajúca vec. A samozrejme potom tá linka, ako sa potiahne, že tie očka treba zdvihnúť, aby sme si ich neťahali dole. Stávajú sa mi také veci, že si ženu odlúčim a zistím, že je pekná. Takže už keď teda niečo na seba dávame, malo by to ísť do plusu a nie do minusu. Že keď si farbím vlasy, tak nemalo by to byť, že ma to potlačí, ale zvýrazní, alebo si radšej nefarbím, lebo tak zbytočne vyhadzujem peniaze. A to isté je s líčením, že teda každá vec, ktorú na tvar aplikujem, každá má ísť do plusu a nie. No. To je dôležité, uvedomiť si to. Ďakujem, super. Ďakujem. No, žijem. Ale to muž mi vypadil. Čo má tie zákazníčky, vieš? To asi som nebola ja. Skúšaj si mu tam len ty nespadni. Až keď dorobíš. Sú zbytočne nekontrolné. Je mi to jasné.